Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Správa Európskej komisie o právnom štáte na Slovensku za rok 2024 ďalší koniec sveta. Dňa 24. júla zverejnila Európska komisia správu o stave právneho štátu Európskej únie a aj k jednotlivým členským krajinám Európskej únie. EUDR Martin Rybár na stránke za demokraciu a právny štát pripomína, že je to aj správa o stave právneho štátu na Slovensku za rok 2024, ďalej len správa, pričom núka aj link na dokument. Na Facebooku pritom upozorňuje, že správa, ktorú si môžete stiahnuť na tomto odkaze aj v slovenčine, je nespochybniteľne najobjektívnejšia, pričom Rybár sa v tomto tvrdení priznáva k irónii. Konštatuje tiež, že po jej zverejnení nastal v určitých médiách asi stý koniec sveta za poslednú dobu. V statuse na Facebooku Rybár vysvetlil, že hoci on aj s niekoľkými ďalšími kolegami do Bruselu pravidelne posielali správy o stave právneho štátu na Slovensku, ich informácie neboli nikde použité, aj keď na to dali súhlas pripojil pár vlastných postrehov k správe Európskej komisie a upozornil na zdroje, ktoré využila Európska komisia vo svojej správe, pričom pre Európsku komisiu je komentár denníka sme či en relevantnejší ako nálezy Ústavného súdu, no aj teraz tradične nabáda čitateľa, aby si informácie dohľadal aj sám. O právnom štáte a správach o ňom niečo vie. Opäť raz ako si niečo viem o tejto a aj predchádzajúcich správach o právnom štáte na Slovensku. V apríli 2023 sme vám priniesli článok, v ktorom sme zverejnili linky na naše správy o právnom štáte možných porušeniach princípov právneho štátu v trestných konaniach vedených na Slovensku od prelomu rokov 2019-2020, ktoré som spolu s kolegami advokátmi Magálom. Kršiakom a križanom podali Európskej komisii a Európskemu parlamentu, aby sa zaoberali obsahom našich správ pri vypracovaní správy o právnom štáte na Slovensku za rok 2023, pripomína Rybár s tým, že Európska komisia si vyžiadala súhlas na čerpanie a použitie ich správ ako materiálu k vypracovaniu vlastnej správe. Zdôrazňuje, že vo svojich správach sa venovali možným porušeniam princípov právneho štátu v trestných konaniach. Bez odozvy a nič. Stačí, ak si pozriete zoznam príloh k mojej správe a len zo zoznamu tém pochopíte rozsah našich informácií a podkladov pre Európsku komisiu, nálezy Ústavného súdu o porušeniach základných práv a slobu od väzobne stíhaných osôb. Rozhodnutia ESLP proti Slovensku Analýza 363 trestného poriadku Podmienky vo výkone väzby, vrátane úmrtí vo výkone väzby a mnoho iných závažných informácií o možných porušeniach princípov právneho štátu v trestných konaniach vedených na Slovensku od prelomu rokov 2019 lomene 2020. Čo z toho použila Európska komisia? Nič. Ničové nič konštatuje Rybár. Pár postrehov k tej najobjektívnejšej správe Európskej komisie. Dňa 15. júla 2024 sme boli advokáti EUDR Martin Rybár, EUDR Erik Magál, EUDR Jakub Križan a EUDR Ján Kršiek oficiálnou formou vyrozumení členom súdnej rady Slovenskej republiky EUDR Martinom Bezákom, že 24. júla 2024 od 14 hodín do 16 hodín sa v priestoroch Falkensteiner hotela v Bratislave uskutoční diskusia zastúpenia Európskej komisie na Slovensku a pozvaných hostí, ktorá sa má venovať stavu právneho štátu na Slovensku a prezentácii správy o právnom štáte na Slovensku, ktorú vydáva každoročne Európska Komisia EUDR Martin Bezágna zároveň informoval o zarážajúcom obsahu správy o právnom štáte na Slovensku, ktorej plánované znenie mu bolo poskytnuté v rámci pozvania na diskusiu. Medzi zdroje informácií v novej správe o právnom štáte Európska komisia zaradila aj mainstreamové médiá aktuality.sk, denník n.sme. Dňa 16. júla 2024 sme advokáti EUDR Martin Rybár, EUDR Erik Magál. Jeudér Jakub Kryžan a Jeudér Ján Kršiak doručili e-mailom osobne 17. júla 2024 zastúpeniu Európskej komisie na Slovensku žiadosť, aby nám bola umožnená účasť na plánovanom podujatí diskusii, ktorá sa mala venovať stavu právneho štátu na Slovensku a prezentácii aktuálnej správy o právnom štáte. Zároveň sme všetci požiadali, aby nám bolo vopred doručené znenie lomka návrh správy o právnom štáte, ktorú Európska komisia mieni vydať, aby sme si ju mohli naštudovať pred diskusiou, ktorej sme sa chceli zúčastniť. Dňa 17. júla 2024 som obdržal ja advokát EUDR Martin Rybár e-mail od zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, v ktorom som bol informovaný, že nemajú. K dispozícii draft dlomka návrh najnovšej správy, pričom táto bude publikovaná dňa 24. júla 2024 a že správu bude mať zastúpenie Európskej komisie na Slovensku v rovnakom čase, ako bude dostupná aj pre širokú verejnosť. Dňa 22. júla 2024 sme boli advokáti EUDR Martin Rybár, EUDR Erik Magál. JUDR Jakub Kryžan a EUDR Ján Kršiak písomne vyrozumení zastúpením Európskej komisie na Slovensku, že plánovaná diskusia je odložená na neurčitosť technických príčin, prináša rybár svoje postrehy. Samotná správa bola zverejnená dňa 24. júla 2024 pár hodín pred časom plánovanej diskusie, ktorá mala byť dňa 24. júla 2024 od 14 hodín do 16 hodiny až mám pocit, že tie technické príčiny odloženia diskusie na neurčito boli tie, že sa na diskusii chceli zúčastniť osoby ktoré by asi kládli nepríjemné otázky, uvažuje advokát, pričom pripúšťa, že sa môže aj míliť, no je to jeho pocit a názor, čo je v právnom štáte podľa neho dovolené. Nudná správa, ale... Rybár uznáva, že správa je dlhá a pre lajka aj nezáživná, no pozornosť čitateľa upriamuje na niekoľko detajlov, poznámky pod čiarou a zdroje, na ktoré odkazuje Európska komisia. A nájdete tam naozaj články z osme, deníka nči aktuality.sk a články istých neziskových organizácií. Na konci zoznam zdrojov a v úplnom závere subjekty, s ktorými komunikovala Európska komisia pri vytváraní uvedenej správy. Deníky viac ako nálezy ústavného súdu. Kladiem sám sebe básnickú otázku a mám pocit, že som sa asi zbláznil, ale sú články zo SME, denníka N, aktuality.sk a články určitých neziskových organizácií viac a viac relevantným zdrojom informácií o právnom štáte ako iba nálezy Ústavného súdu Slovenskej republiky o porušeniach základných práv a slobôd väzobne stíhaných osôb alebo viac ako rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva v neprospech SER, uvažuje rybár, ktorý pripomína, že on sám vždy vyslovene vyzýva čitateľov dohľadávať si dostupné zdroje a informácie a až potom si urobiť vlastný názor. A nie je tomu ani tentokrát. Urobte tak prosím aj teraz, vy sami si vyhľadajte všetky dostupné informácie a vy sami si urobte svoj vlastný názor na uvedenú správu o právnom štáte na Slovensku za rok 2024, uzatvára Rybár.